Jeden človek nemôže zmeniť svet, ale môže komunikovať správu, ktorá ho zmeniť môže. Zvieratá rozprávať nevedia, ale my áno. Tak ich zachráňme, keď môžeme. Podľa nás to nie je prirodzené, že slony sa majú pozerať na sneh a opice vidia Lidl. Není to prirodzené, zvieratá trpia. Tiež majú city, spia, snívajú, množia sa, bránia sa, vylúčujú. Môžu kričať od bolesti, alebo pokojne ležať. Prečo ich dotračujeme pre svoje chuťavé bunky a pre svoju nudu, keď musíme ísť do skurveného cirkusu a podporovať týranie a bránie ich slobody? Ja by som niečo k tomu povedala, tak keď si všimnete tento plagatík, tak má veľmi pekné farby, lenže to je len ilúzia. Tie farby sú fiktívne a pokiaľ ste videli, nedávno bol cirkus v Ružinove, tak tam boli slony dokonca v snehu. Nejde ani tak o to, že boli v snehu, aj keď je to neprirodzené, ale človek není nadradená rasa a mal by pomáhať každým životným tvorom. Viem, že toto, čo robím, není síce veľa, ale je to minimum. A toto minimum môže urobiť každý z nás. A ja proste nechcem sa na to dívať a nechcem vidieť, že sa toto podporuje a nechcem to podporovať ani ja. A to je všetko, čo sa vám týmto snažím povedať. Urobte si o tom vlastný názor a snáď aj za pár mesiacov možno pochopíte, že to je na niečo dobré. Takže mier s vami.